informačného webináru spoločnosti Skyward Community. Vítam samozrejme všetkých účastníkov z Českej republiky, z Moravy, zo Slovenska. Tak ako každý útorok na úvod vám poviem takých niekoľko nových informácií, ktoré obleteli svet Skyward Community, ale a potom, keď začnem svoju hlavnú prezentáciu, predtým by som vás poprosil, dajte mi vedieť do chatu, či ma vidieť, či ma počuť, či je všetko v poriadku, aby som náhodou nerozprával len sám pre seba. Pevne verím, že ma vidieť, aj že ma počuť. OK. Vidím niektoré odpovede. Dobre, teda ešte raz, vitajte na dnešnom webinári. Tým informáciám, ktoré ste mohli samozrejme vidieť aj vo vašich osobných kabinetoch, prvá dôležitá informácia, pozývame vás všetkých na stretnutie s členmi vedenia spoločnosti Skyward Community, ktoré sa uskutoční tento týždeň vo štvrtok 28. januára o 17. hodine nášho času. V čate v Skype je formulár, kde môžete vyplniť vaše otázky a poslať do spoločnosti Skyward Community. Na základe týchto dotazníkov samozrejme jednotliví členovia vedenia vám budú na tieto otázky odpovedať. Dozviete sa o stratégii rozvoja na rok 2021, no a všetky tie novinky, ktoré momentálne v našej spoločnosti sú. To stretnutie bude tlmočené angličtina, ruština. No, samozrejme, bude z toho záznam. A ja potom po stretnutí niekedy, nakoľko to bude vo štvrtok tiež, budúci týždeň urobím takú rekapituláciu a porozprávame sa o tých veciach, ktoré tam odzneli. Druhá taká informácia je, že ste mali tiež možnosť si všimnúť, že čoraz viac medzinárodných médií hovorí o úspechoch spoločnosti Unity String Technologies, o úspechu strunovej dopravy a samozrejme tým pádom sa čoraz viacej ľudí dostáva k týmto informáciám a šíri tie informácie samozrejme cez rôzne elektronické médiá. Ale každý z nás si musí uvedomiť, že nachádzame sa naozaj v takom kľúčovom období z hľadiska informovanosti a žiadam každých z vás, aby sme riadne a svedomito dodržiavali nariadenia o imidži, ktoré obsahujú pravidlá, ktorých porušenie môže poškodiť dobré meno spoločnosti, jednak Unity String Technology, Global Transport Investment, našej spoločnosti a jednak samozrejme aj projektu Skyway a dôsledku toho môže prísť aj k spomaleniu projektu. Čiže pevne verím, že tieto pravidlá všetci ovládate. Môžete sa ich dočítať aj na vašich osobných stránkach v tom odseku partnerov a tam, kde sú prezentácie 3D pohľady na technológiu, tam nájdete aj nariadenie o imidži. Tak zhruba by som tak prešiel tie pravidlá. Je dovolené používať overené informácie o tom, aký vzťah majú vládni úradníci k projektu. Vieme, že pred nejakým časom sa objavili fake fotografie prezidenta Putina, ako držal naše certifikáty, čiže žiadne také.
Vyhnite sa lživým tvrdeniam o spojení medzi vládnymi úradníkmi a projektom Skyway v titulkoch, videí a článkoch. Pri informovaní o projekte použite dátumy faktu vedené na oficiálnych zdrojoch projektu Skyway. Vieme, že keď uverejňujem nejaký príspevok na Facebooku napríklad, tak musí tam byť aj oficiálny zdroj. Čiže bude to naša spoločnosť, alebo RSV, alebo proste Unický a tak ďalej. Varujte investorov pred možnými rizikami pri opise možnosti investovania do projektu. To znamená, že my nekupujeme akcie, nepredávame akcie. Na to si dávajte veľký pozor. Využívajte formulácie, investujte alebo zaregistrujte vo vzťahu k podielom spoločnosti Global Transport Investment. Predávajte odkazy na oficiálne zdroje k informáciám, ktoré šírite. Samozrejme, že pokiaľ tieto nariadenia nebudú niektorí naši partneri spĺňať, tak pripomíname všetkým partnerom projektu, že v prípade porušenia nariadenia môže byť ich účet partner zablokovaný a on sa môže byť právne stíhaný za úmyselné poškodenie dobrého mena spoločnosti. Pred zverejnením materiálu si vždy skontrolujte, či sú vaše publikácie v súlade s nariadením od uvedomelosti každého jednotlivého partnera. Samozrejme závisí celkový úspech projektu Skyway. A to, čo nás veľmi teší, že čoraz viac našich partnerov propaguje našu technológiu a nie je to ináč ani v týchto dňoch, v týchto týždňoch, počas uplynulých dvoch týždňov medzinárodné médiá aktívne uverejňovali správy o rozvoji projektu Skyway Spojených arabských emirátov. No a samozrejme, že tie hlavné témy, ktoré odzneli, boli, že spravodajcovia anglického vydania The National navštívili skúšobné centrum Skyway Spojených arabských emirátov v Šarži. Mali ste možnosť o tom prečítať reportáž, je to na našich stránkach, je to na stránke hlavnej spoločnosti. Mali ste možnosť čítať reportáž, aj som na myslím, minulý týždeň som hovoril o tom vo štvrtok na informačno-technickom webinári, že výkonný riaditeľ spoločnosti Skyway GreenTech hovoril o úspechoch spoločnosti miestnej rozhlasovej stanici v Šarži. Ďalej, skúšobné centrum technologického parku v Šarži navštívila vládna delegácia Spojených arabských emirátov a podnikateľských kruhov zo Saudskej Arábie, kde oznámili plány na vybudovanie inovatívneho dopravného systému The Line v rámci projektu lineárneho mesta NEOM. Má to byť prvé najväčšie lineárne mesto zatiaľ vo svete, kde naša technológia má byť uplatnená. Túto delegáciu vládnu viedol minister zahraničného obchodu Spojených arabských emirátov, jeho výsosť doktor Thani bin Ahmed al-Zeoudi a minister podnikania malé stredné podniky, jeho výsosť doktor Ahmad Belhout al-Falasi. Samozrejme, bola tam obchodná delegácia, tu tiež viedol nejaký doktor John Fahd Touma, riaditeľ spoločnosti ERI, jednej z najväčších strojárenských a stavebných spoločností v krajine. Obidve delegácie sprevádza riaditeľ pre inovácie Emirátu
Mahmudy, a šéf tej, ktorý je šéfom SRTIP, čiže Americké univerzity of Sharjah Enterprises. Zástupcovia delegácií prejavili veľký komerčný záujem o systém elektrickej nadzemnej dopravy, obrátili pozornosť na rastúci záujem v regióne MENA, čiže to je v regióne toho arabského sveta, o inovatívne dopravné komplexy, ktoré zodpovedajú špeciálnym požiadavkám lineárnych miest, o vytvorenie ktorých majú záujem vlády týchto krajín. To znamená, že tie veci, ktoré boli už pripravené na výstavu Expo 2020, teraz dostávajú takú aktuálnu podobu. Tam sa to nemohli tieto stretnutia zrealizovať, tak momentálne prichádzajú tieto delegácie do technologického centra v Šarži. Miestna rozhlasová stanica Emirátu v Šarži Pulse 95 Radio odvysiela nové vydanie programu o moderných technológiách Future Talk, takže budúci rozhovor, ktorého sa zúčastnil generálny riaditeľ Skyway Green Tech, pán Oleg Zarecký, výkonný riaditeľ. A pripomíname, že táto spoločnosť sa zaoberá rozvojom projektu Skyway v Spojených arabských emirátoch. V relácii Oleg Zarecký podrobne popísal, čom spočíva zvláštnosť VIP kabínky tropického unikádu, ktorý je už v prevádzke od októbra. No a samozrejme, tým pádom bolo zdôrazňované, že na území vedecko-výskumného technologického parku v Šarži je prakticky dokončená výstavba prvej skúšobnej trate Skyway, ktorá má dĺžku 400 metrov, kde sa plánujú dokončiť všetky drobné vylepšenia vo februári tohto roku. A ja som už informoval, že táto trať bude spustená v marci v tomto roku a tá 2,5-kilometrová kombinovaná trať, čiže preprava morských kontajnerov aj osobnej dopravy, tá bude spustená v máji. Takže a podľa pána kolega Zareckého sa tiež plánuje postaviť prvý adresný projekt v Šarži, ktorého plán už leží na správe mestského rozvoja a geodézie v Šarži a čaká na realizáciu. Tieto diskusie v tom rádiu, v tom kanáli Pulse 95 Radio, to sú také pravidelné, čiže oni už začali pravidelne vysielať tieto informácie o našich technológiách. Takže to sú príjemné správy, tak na úvod, na osvieženie, aby ste naozaj si uvedomili, že aký projekt budujeme, akú technológiu prinášame do sveta dopravy. Ja som veľakrát už hovoril, že samozrejme, že nie je to také ľahké. Proste my nevyrábame nejaký minček na kávu, ktorý sa vymyslí, dá sa do obchodnej siete a predáva sa, ale implementovať a realizovať nový dopravný systém, to naozaj potrvá dlhé roky, ale tak tiež, ako sa každým zdôrazňujem, že už sme na konci tej cesty, toho výskumu, testovania, vývoja a tak ďalej, už sme v tom štádiu realizácie. A ešte ten malý kročík musíme urobiť, aby spoločnosť vyšla na svetový trh. Aj to bude, ja som tiež avizoval, že začiatkom tohto roka alebo v prvom štvrte roku sa bude realizovať celosvetová ponuka tokenov spoločnosti. Budeme o tom samozrejme každého z vás informovať. A Unicko očakáva veľký prínos tejto akcie, nakoľko to pomôže samozrejme financiami podporiť projekt, pomôže urýchliť výstavbu vysokorýchlostnej trate na rýchlosť 500 km za hodinu. No a tým pádom je tam reálna možnosť samozrejme skrátenia
aj tých posledných dvoch etáp, čiže tej predposlednej 14. etapy a 15. etapy. Čiže zhruba toľko to na úvod. Myslím si, že sú to veľmi užitočné informácie práve kvôli tomu, že momentálne, ako som už hovoril, v úvode sa nachádzame veľmi v dôležitej etape nášho rozvoja, ale aj marketingu, nakoľko ešte sú v platnosti veľmi výhodné ponuky, ešte pár dní, ešte 5 dní, do 31. januára. Budem o tom ešte dnes hovoriť. Zostaňte samozrejme so mnou a možno, že prezradím aj takú zaujímavú informáciu, ktorá nás čaká na budúci týždeň. Teraz by som prešiel na tú prezentáciu pre nových ľudí, v ktorej sa dozviete, v akom stave sa nachádza dnešný svet z pohľadu dopravy, z pohľadu znečistenia, s akými technológiami ľudia skúšali v minulosti riešiť tieto všesvetové problémy ohľadne životného prostredia, bezpečnosti. Ukážem vám unikátnu technológiu, ktorá rieši všetky tieto problémy. Samozrejme, v tej druhej časti prezentácie sa porozprávame o tom, čo ponúkame. Ukážeme, ktorá spoločnosť naozaj v budúcnosti bude zohrávať veľmi veľkú rolu v systémoch dopravy. Povieme si pár slov, ako je možné sa zapojiť do tohto systému, aké sú výhody, čo prináša našim spolupracovníkom. A týmto konštatovaním by sme dnes náš informačný webinár ukončili. Čiže ja sa pokúsim teraz prejsť, zdieľať obrazovku. Pevne verím, že sa mi to podarí. Tak, už teraz by obrazovka mala byť zdieľaná. Poďme na to, ešte si dáme, nastavíme si laserový. Dovolte úvodom, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015. Aktívny investor spoločnosti Unity Stream Technologies a projektu Skyway od júna 2017 na pozícii top expert a zároveň člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Úvodný môj slide, krásny obrázok z roku 1908, kde už v týchto rokoch takí ľudia, ktorí vedeli predpovedať budúcnosť, kreslili takéto obrázky, kde vidíte, že vidíme tu dopravný systém na druhej úrovni. Ešte v tom dobe, kde prevažovali na uliciach bicykle a len málo aut, boli prvé električky. Už vtedy proste ľudia predpovedali, že tá doprava sa niekedy v budúcnosti presunie na druhú úroveň. Veľmi krásny obrázok vystihuje už ten trend, kde to samozrejme ide. Dôležité je vedieť, prečo je nutné riešiť tú situáciu vo svete z hľadiska dopravy, nakoľko doprava prispieva k najväčšiemu znečisťovaniu našej planéty. Doprava prispieva tomu, že umiera najviac ľudí každý rok vo svete. A samozrejme, doprava prispieva v značnom mieru k tomu, že sa neúmerne ťažia suroviny a je každým rokom zvyšujúca energetická spotreba. Čiže tie problémy vo všeobecnosti môžeme charakterizovať ako preťaženie dopravných ciest. O tom nemusím, myslím si, že ani hovoriť. Vidíme, keď ide, dneska som bol v Nitre, v meste bolo strašne veľa aut, neviem, či posledný deň
predtým, ako polícia začne kontrolovať presun ľudí, ale bolo tam veľmi veľa. Nedostatočná bezpečnosť. Každý rok zomiera 1,5 milióna ľudí z dôsledku dopravných nehôd. Znečisťovanie životného prostredia. Že štúdia vedcov hovoria jasnou rečou, že pokiaľ naozaj ľudstvo nevymyslí niečo prevratné v doprave, tak a neukončí sa to veľké znečisťovanie životného prostredia, tak o 10 rokov sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návratu. Takže naozaj je na každom z nás, aby sme si tieto veci uvedomili a prispeli k tomu, aby k tomu neprišlo. A samozrejme, vysoká energetická spotreba, napriek tomu, že každý rok pribúdajú nové prevratné technológie, ale aj každý rok sa zvyšuje spotreba energií. Naozaj je tu už ten čas, keď je seriózne potreba niečo zmeniť. Áno, na jednej strane vidíme tie obrázky, vidíme tú realitu, vidíme tú skutočnosť, ktorá vo svete je. Toto je obrázok na ľavej strane zo Spojených štátov, toto naopak z druhej strany zemegule z Ázie. Katastrofa. Takže a opäť predpovede vedcov hovoria, že do roku 2050 sa počíta z dvojnásobne. Tak si predstavte, aký to bude mať vplyv na životné prostredie, na bezpečnosť, na úmrtnosť ľudí a vo všeobecnosti, osobne si myslím, ak sa naozaj nič nestane, tak to bude ohromný chaos. Podobná situácia je v prístavoch, tam, kde sa vyskladňujú kontajnery. Ja som videl niektoré tie prístavy, napríklad Hamburg, Montevideo, bol som prístave v Dubaji. Mimochodom, prístav Dubaj do 3 rokov sa má stať najväčším prístavom pre kontajner na celom svete. O tom ešte budeme tiež hovoriť, prečo práve spoločnosť Unity String Technology prišla do Spojených arabských emirátov a prečo tak v urýchlenom tempe vehementne sa vyvíja doprava a preprava morských kontajnerov. Má tu samozrejme svoju súvislosť alebo svoje súvislosti a svoju logiku. Toto je realita opäť, či už keď hovorím o katastrofách, záplavách, cez zimu, veľakrát vidíme alebo vieme, aká je tá situácia, aké kalamity vznikajú v jasne arabských štátoch, afrických štátoch, kde budujú cesty, tam je zase ohromný problém, piesok, ktorý sa nafúkáva na tieto cesty. A samozrejme, vyžaduje dodatočné zdroje na odpratávanie, na životné prostredie vidíme okolo seba. Takže naozaj je na čase, aby ľudstvo niečo s tým urobilo, aj keď samozrejme, že odborníci, výskumníci, vedci sa snažili aj v minulosti, aj v súčasnosti proste meniť túto neblahú situáciu, ktorá je na Zeme gulia. Takým vývojovým produktom sú aj elektromobily. Viete, na prvom mieste v úvode, keď som hovoril o problému doprave, boli zápchy. Preťaženie dopravných sietí. Napríklad tento bod s tými elektromobilmi nevyriešime. Nevyriešime ani spotrebu energie, nakoľko každý elektromobil potrebuje elektrický prúd a ten na 91% sa vyrába v klasických elektrárniach, ktoré spalujú samozrejme uhlie, plyn, ropu a tak ďalej. Máme atómové elektrárne. Tam je zase opäť niekedy problém s bezpečnosťou, s ukladnením nukleárneho odpadu a tak ďalej. Čiže považujem ja tú myšlienku elektromobilizmu za takú prechodnú. Proste taký krok k lepšiemu, ale nie definitívne riešenie. Tu máme možnosť vidieť magneticko-levitujúci systém od spoločnosti Siemens. Len pozrite sa na tú konštrukciu. Druhá stránka veci, že aká je možnosť implementácie.
Či už z hľadiska financí, či už z hľadiska toho priestorového rozloženia. Vieme dobre, že takýto systém začína, 1 kilometer výstavby začína pri sumách tak okolo 70-80 miliónov dolárov. 1 kilometr. Takže to veľmi drahý dopravný systém a v konečnom dôsledku experti prišli na to, že je celosvetovo nezrealizovateľný. Vyvíjal sa tento systém 40 rokov, spoločnosť Siemens utratila 6,5 miliardy dolárov na vývoj a zatiaľ sa postavil jeden projekt v Šanghaji z letiska do centra, myslím, nejaké 35 kilometrov a táto výstavba stála 3,5 miliardy. 3,5 miliardy dolárov. Čiže sú to veľmi náročné systémy, jednak na financiu, jednak na to priestorové rozloženie. Po druhej svetovej vojne sa v Nemecku začali budovať dopravné systémy na druhej úrovni, len samozrejme už žiaden z tých systémov nie je momentálne v prevádzke. Čína je veľkým prekopníkom v budovaní dopravných systémov na druhej úrovni. Opäť vidíte tú mohutnú konštrukciu, koľko ocele je potrebné proste na takýto typ dopravy. Opäť v klasických mestách nezrealizovateľné. No máme tu naše klasické systémy, či už zubačka, lanovky, áno, v niektorých špecifických miestach sú využiteľné, ale určite neriešia ten systém, ktorý momentálne v doprave máme. Dnes by som sa chcel zamerať na revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Jurický Stream Technologies. Je to systém dopravy, ktorý sa buduje nad zemou vo výške 5, 10, 15, 20 metrov. Je to systém, ktorý môžeme kombinovať, ktorý je veľmi priateľský životnému prostrediu, je vlastný v porovnaní s inými dopravnými systémami. Veď cena takéto estakády, kilometer výstavby takéto estakády začína pri sume 1,5 milión. Samozrejme, ohromnou výhodou je, že na takúto jednu estakádu spoločnosť môže naukladať 4 druhy dopravných systém. Môže to byť vysokorýchlostný dopravný systém, medzimestský, mestský dopravný systém, nákladný dopravný systém. Tie 4 druhy sú nezávislé na sebe. Osobitne riadené, každý druh dopravného systému osobitne riadený s osobitnými svojimi rýchlosťami. Vo vnútri týchto špeciálnych strunových kolajníc, no sa volajú strunové, nakoľko vo vnútri sú natiahnuté špeciálne uhlíkovo-ocelové struny napnuté na určité pnutie, vlastne to pnutie udáva nosnosť tých kolajníc, ktorých je veľa druhov. Toto je kolajnicová estakáda. Máme jednokolajový systém, dvojkolajový, kombinovaný a tak ďalej. Čiže to závisí od druhu tej dopravy, ktorý ideme používať. Ale veľkou výhodou je, že všetky potrebné prenosové káble, internet, IT veci sú nainštalované vo vnútri týchto kolajníc. A samozrejme, tá estakáda sa môže využiť na dodávku vody, dodávky elektriky, dodávky plynu do toho lineárneho mesta. Tak, ako som v úvode hovoril, že v Šarži bol predstavený projekt prvého lineárneho mesta, mimochodom bude mať dĺžku 170 km, kde bude využitá technológia spoločnosti Unity String Technologies. Čiže naozaj je tento systém overený. Ja budem o tom priebehu mojej prezentácie ešte samozrejme hovoriť. Tuto máte možnosť vidieť reálne obrázky z ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný v Bielorusku pri mestečku Marina Gorka. Je to asi 50-60 km od Minska, hlavného mesta Bieloruska, o rozlohe 37 hektárov, kde samozrejme už tretí rok sa tieto dopravné systémy testujú, skúšajú. A ja som mal osobne možnosť navštíviť ten ekotechnopark
ja neviem, 10 krát, možno viac krát, s rôznymi delegáciami, či už z arabských krajín, aj zo Slovenska, aj z Českej republiky, aj z Nigérie. Takže tu na tomto obrázku môžete vidieť náš Unibike, to je dopravný systém dvojkolajnicový. Vidíte, že tie kolajnice sú naozaj rôzneho typu. Samozrejme, v každej z tých kolajníc sú natiahnuté tie struny ukotvené na ukotviacích stožiároch, ktoré môžu byť aj stanice napríklad, a napnuté na určité pnutie. Ja som už hovoril, že to pnutie, tá pnutosť zadáva alebo udáva nosnosť tej kolajnice. Rýchlosť tohto dopravného systému Unibike, ktorý je pre dve osoby, je maximálne 150 km za hodinu. A tu na dolnom obrázku vidíte Unibus trojsekciovaný, tých sekcií môže byť viac, samozrejme v tom Unibuse, kde rýchlosť je tiež maximálna do 150 km za hodinu. Tieto Unibusy sa budú využívať na mestskú dopravu, medzimestskú dopravu, na prepravu cestujúcich. Tu je tiež Unibus jednosekciovaný. Vidíte, že na tej kolajnici, mimochodom, ktorá je možno niečo hrubšia ako tento môj smart mobil, tu máte možnosť vidieť, že zavesený ťažší dopravný systém. Tým sa zvýšila pnutosť tých strún, tak sa zvýšila aj nosnosť tých kolajnic. Konkrétne tento Unibus má kapacitu 14 ľudí a maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. Kombinácia dvoch dopravných systémov, Uniliot, na hornej časti ako návestný dopravný systém, lebo tieto systémy sa dajú využiť ako návestný, čiže tá kabínka je umiestnená na vrchu tej kolajnice, alebo závestný, kde tá kabínka visí, je umiestnená pod kolajnicami, v tomto prípade tento Unibus, dvojsekciovaný, a s rýchlosťou 150 km za hodinu a tu pohode Uniliot s rýchlosťou do 500 km za hodinu. V pozadí vidíte stanicu, ktorá slúži aj ako múzeum, kde je popísaná celá história spoločnosti. Sú tam veľmi dôležité veci, naozaj veľkého významu pre spoločnosť, rôzne dokumenty z minulosti, ako som hovoril, celá história a samozrejme aj budúcnosť, čo nás čaká s touto spoločnosťou. Tu na hornom obrázku vidíte náš najľahší dopravný systém Uniwind, ktorý má maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu, zvláštnosťou, že je to jednokolajnicový dopravný systém, to je kolajnica, nie lano. Tento systém sa veľmi efektívne môže využívať práve v horských oblastiach, aj v lyžiarskych strediskách. Na dolnom obrázku vidíte niektoré typy nákladnej dopravy. Tu vidíme tiež možnosť prepravy morských kontajnerov. Takýto dopravný systém bude implementovaný momentálne v Šarži na prepravu týchto morských kontajnerov v kombinácii s medzimestským dopravným systémom. Tu máte možnosť vidieť napríklad vykládku alebo nakládku nákladných lodí, bez toho, aby sa musel postaviť prístav. No a tu ešte raz náš Uniliot podotýka, že toto je tiež reálny obrázok z testovacej jazdy v ekotechnoparku v Marinej Gorke. Toto je imitácia alebo fotomontáž, takáto kombinácia, vidíte, v horských oblastiach, nad dolinami. To je ohromná výhoda tohto dopravného systému, že naozaj nemá obmedzenie, kde sa môže postaviť. Toto je imitácia a taký prvý návrh ešte spred troch rokov, keď som v tej Bratislave, vidíte, v tej Bratislava, kde sme predkladali vláde v kancelárii Národnej rady, na ministerstve dopravy,
možnosť riešenia prepravy cez Dunaj z Bratislavy do Petržalky. Samozrejme, veľmi jednoduchým spôsobom by sa to dalo vyriešiť, nakoľko rozpätie týchto konštrukcií môže byť, alebo vzdialenosť konštrukcií jedna od druhej môže byť do 400 metrov a tu pri moste Dunaj je široký 300 metrov, čiže veľmi elegantným spôsobom by sa mohla vyriešiť doprava v Bratislave. No, zatiaľ sme nejako neboli akceptovaní, respektíve tí činitelia, ktorí majú rozhodovaciu právomoc alebo schopnosť, skôr by som povedal právomoc, nejako zatiaľ sa nevyjadrili tomu, aj keď každý bol nadšený z toho dopravu, keď sme to prezentovali. No samozrejme, budeme búchať na dvere naďalej a uvidíme, čo z toho môže byť. Toto máte možnosť vidieť tak z inej strany. Veľmi elegantným spôsobom z prístavu, kde je prístav osobných lodí, by sa ten dopravný systém mohol vybudovať a spojiť Bratislavu s Petržalkou. Kto je autorom tejto fantastickej strunovej dopravy? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec, absolvent niekoľko vysokých škôl, to inžinier. Teraz mu vyšla práve nová kniha, ktorá má názov tiež Anatolij Eduardovič Junický inžinier. Ja som si chcel včera objednať, nejakým spôsobom sa mi to nepodarilo. Určite budeme mať možnosť získať túto novú knihu, myslím, stojí nejakých 12 eur. Pán Junický ako 40 rokov svojho života zasvetil tejto doprave a už od 70 rokov začal s myšlienkou vybudovať alebo zrealizovať takúto dopravu a vidíte, už teraz máme rok 2021 a tie myšlienky sa naozaj stávajú realitou. On sám povedal, že vytváram odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Samozrejme, spoločnosť už viacej roky sa zúčastňuje významných celosvetových výstav. Prvýkrát sa spoločnosť zúčastnila na výstave Inotrans v Berlíne v roku 2016. Táto horná fotografia je z tej výstavy. No a odtedy a potom druhýkrát tiež v Berlíne v roku 2018, v lani v apríli, tiež sa mala zúčastniť, len viete, že výstava bola zrušená. No vtedy za tie 4 roky naozaj táto technológia absolvovala veľmi veľa medzinárodných výstav, či už v Singapúre, v Džakarte, v Dili, v Moskve, v Dubaji, v Berlíne a rôznych iných mestách po celom svete. Poďme sa pozrieť, už keď sme hovorili v tom štvrtom bode, že spotreba zdrojov stúpa, ako rieši spoločnosť spotrebu. Ja som vám vybral dva dopravné systémy. Prvý je to Unibus 14-miestný. Pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. 0,12 litra na jedného cestujúceho. Uniliot pre 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km, už nehovorím o tom, že sa veľmi ušetrí čas, má spotrebu 0,93 litra na jednu cestujúcu, 1,6 litrov. Takže to sú veci, ktoré naozaj v budúcnosti veľmi významne ovplyvňa šetrenie zdrojov v prírode. Na druhé dôležité parametre, ktoré sú osobne si myslím nevyhnutné pre dopravné systémy 21. storočia. Investičné náklady v porovnaní s inými dopravami, napríklad s kamionovou dopravou, jednokoľajnicovou dopravou, magneticko-levitujúcim systémom,
neviem, tu je ešte železničná doprava, lodná doprava, letecká doprava a tak ďalej, metro. Zeleným je vyznačená stále technológia, unický stream technologies, vidíte, investičné náklady najnižšie, prevádzkové náklady najnižšie, spotreba energie najnižšia, kapacita najvyššia. Moskovské metro, ktoré je považované jednom z najväčších vo svete, má prepravnú hodinovú kapacitu maximálne 40 tisíc cestujúcich. A dopravným systémom spoločnosti Unity String Technologies môžeme pripraviť viac ako 50 tisíc cestujúcich za hodinu. Vyčistenie životného prostredia, de facto nulové, využívame čistú energiu, nehotovosť, minimálny proste ten transport accident rate, minimálna miera nehodovosti. Takže naozaj tých výhod tohto dopravného systému je veľmi veľa. A keď sa vrátim k úvodu mojej prezentácie, že aké sú problémy dneška v doprave a keď si ich veľmi rýchlo ešte raz prejde, preťaženie dopravných ciest. No týmto dopravným systémom je tento bod vyriešený, nakoľko systém je plne automatizovaný, nemôže dôjsť k preťaženiu dopravných ciest. Nedostatočná bezpečnosť. V dopravnom systéme spoločnosti Unity String Technologies sú použité najmodernejšie systémy bezpečnosti. Rôzne kamery, senzory, snímače, čidla, monitoring, kde ten dopravný systém vidí všetko, čo sa okolo neho deje, vie sledovať drony, vie sledovať lietadla, vie sledovať proste to okolie a automaticky samozrejme reagovať. Čiže je tu vylúčená možnosť zlyhania človeka, kde v tej klasickej doprave osobnej práve ľudský faktor zaznamenáva najviac dopravných nehôd. Znečisťovanie životného prostredia, ukázal som vám niektoré spotreby, čiže naozaj toto je jediný dopravný systém, ktorý má reálnu možnosť rapidne znížiť znečisťovanie životného prostredia. A nehovoriac už o energetickej spotrebe, nakoľko tá je naozaj veľmi nízka, nakoľko tento dopravný systém využíva aj prírodné zdroje ako vietor, napríklad cez veterné turbíny, ako slnko, cez solárne panely. Dopravný systém určitú časť elektrickej energie vyrobí aj sám rekuperačným spôsobom pri dobrzďovaní dopravy. Vieme, že napríklad systém Unilead, ktorý má rýchlosť 500 km za hodinu, aby sa tá rýchlosť plynule znižovala, tak potrebuje 10 km na také plynulé obmedzovanie, brzdenie tej rýchlosti a práve ten čas je využitý cez rekuperáciu na výrobu elektrickej energie. Čiže preto aj tie prevádzkové náklady tohto dopravného systému sú veľmi nízke. Samozrejme, spoločnosť, kde hlavný stan spoločnosti je v Bielorusku, v hlavnom meste v Minsku, spoločnosť je certifikovaná spoločnosťou Thüringen a samozrejme, tak ako v iných moderných firmách, sa využívajú interné aj externé audity spoločnosti. Spoločnosť má vybudované niekoľko sídiel, myslím, niekoľko kancelárskych komplexov, a konkrétne na troch miestach, v meste Minsk, má ich vo svojom vlastníctve a spolu s výrobným závodom, ktoré samozrejme tiež má spoločnosť vo vlastníctve a tento závod sa neustále rozširuje, je zamestnaných viac ako 1000 na slovo vzatých odborníkov, konštruktérov, vynálezcov, ITčkárov, inžinierov, rôznych špecialistov, a momentálne už tento výrobný závod je pripravený na prvú sériovú výrobu. Takto vyzeral už po čiastočnej úprave, samozrejme, náš ekotechnopark,
tej Marinej Górke, to by bol bývalým tankodromom. To je obrázok z roku 2014, že vidíte holá zem, nič tu nebolo vybudované. No a kúsok ďalej, keď prejdeme, tak to vyzerá v roku 2019. Ešte sa nepodarilo získať ten najnovší obrázok, kde sú aj tie ekodomy už vybudované. Čiže, ale aj na tomto obrázku môžete vidieť, už momentálne je vybudovaných 5, 6, 8 dopravných systémov a patrí medzi tomu nákladná doprava, rôzne druhy osobnej dopravy, ekodom, to je v strede tohto ekotechnoparku. Tento ekotechnopark slúži ako taká výkladná skriňa spoločnosti, ako technicko-technologické skúšobno-certifikačné centrum spoločnosti navštívené množstvami delegátov, množstvami významných osôb. Napríklad v roku 2020 Steve Sekal, mimochodom, ktorý je veľký podporovateľ projektu, navštívil tiež tento ekotechnopark. Samozrejme, on sa neustále rozširuje, lebo testujú sa tu nové dopravné systémy. Vieme, že už teraz šiesta generácia dopravných systémov sa dostáva do praxe, kde už hovoríme a implementujeme robotizáciu do týchto dopravných systémov. Druhé také centrum sa buduje v Šarži Spojených arabských emirátov. Ja som už v úvode čítal tie správy, že tá 400-metrová trasa, ten celý dopravný systém, lebo hovoríme o dopravnom systéme, to nie je len vybudovať tých 400 metrov, ale tie dve stanice, ktoré sú na tejto trase, tie vlastne ukazujú, ako to bude v reálnych projektoch vyzerať. Tá jedna stanica je klasické také nástupište, ale tá druhá stanica, tá druhá budova, to je komplexné riadiace miesto, kde sa jednak transportujú všetky informácie z procesu certifikácie, kde je komplexné riadiace centrum, bezpečnostné centrum, čiže naozaj je to unikátny systém, ktorý, kde tá doprava alebo pohyb toho dopravného prostriedku je každú sekundu monitorovaný a tie údaje sa zbiehajú práve v tomto riadiacom centre. Ja som už aj v minulých prezentáciách hovoril, že je plne dokončený prvý drevený ekodom Spojených arabských emirátov, ktorý bude slúžiť na prezentačné účely. No a samozrejme ten účel toho ekodomu opäť je v tom, že zapadá do tej koncepcie celého projektu, že práve v tých líniových mestách, ktoré sa začnú budovať, budú sa využívať takéto ekodomy. Napríklad napriek tomu, že v Spojených arabských emirátoch sú tie teploty veľmi vysoké, v tomto drevenom ekodome nie je klimatizácia. Čiže tá klíma vnútri a zostrojenie toho ekodomu zabezpečí, že sa ľudia tam cítia príjemne, že v lete tam je príjemne chladno a napríklad v noci, keď tá teplota tlesne, tak ten ekodom vyžaruje teplo, takže naozaj ten ekodom je bez klímy. Tak, ako som už aj hovoril v úvode, momentálne sa pracuje na 2,5-kilometrovej kombinovanej trati na tejto, ktorú tu máte možnosť vidieť. Presne takto trať prichádza aj vedľa tohto ekodomu, ako tu je nakreslená, na prepravu morských kontajnerov, aj na veľkokapacitnú osobnú dopravu. Je to pre spoločnosť veľmi dôležité, lebo na tomto úseku 2,5 km už plne sa bude môcť otestovať aj rýchlosť 150 km za hodinu. No a z informácií, ktoré presiakli nedávno, sme sa dozvedeli tiež, že už sa buduje 130 km trasa, ktorá povedie zo Šarži do prístavu Fakan, ktorá pôjde cez pohorie. Takže to je ďalší projekt, potom ďalšie dva projekty sú už pripravené a v blízkej budúcnosti sa budú realizovať.
Prečo sa buduje napríklad, budujú tie kontajnerové prepravy, ako som hovoril, Dubaj sa stane v blízkej budúcnosti najväčším prístavom, kde sa budú dopravovať kontajnery a zatiaľ nie je vyriešený systém tej, ktorú som povedal, preprava poslednej míle. Proste ďalej, ako z toho prístavu tie kontajnery rýchlo dostať preč na to miesto určenia. A práve to rieši tento náš dopravný systém. Samozrejme, ako som už aj viacka spomínal, ten prvý adresný projekt, ktorý sa má budovať v Spojených arabských emirátoch priamo v Dubaji, je to 15-kilometrový úsek s 21 stanicami. No, žiaľ Bohu, tá situácia taká, aká je s koronavírusom, že prišla táto doba pandémie, tak sa prerušilo výberové konanie na spoločnosť, ktorá bude robiť výstavbu, ale ja verím tomu, že tento rok sa tento projekt spustí. V ekodomoch momentálne sú hotové už viaceré plány ekodomov, ktoré sa budú v blízkej budúcnosti realizovať v tých líniových mestách, o ktorých som hovoril. Opäť, ako som uspomínal, je to taká ďalšia časť do tej skladačky, lebo sú to špeciálne ekodomy a napríklad z hľadiska toho, že riešený aj vlastné spracovanie odpadového systému, čiže kanalizácia tam nie je. Tam nie je, nebude potrebné proste volať niekde do služieba uprázdňovať žumpu alebo budovať kanalizáciu. Každý jeden dom bude mať vyriešené spracovanie a využitie vlastného odpadu, či už biologického, alebo aj iného odpadu. V krátkosti histórie, o histórii spoločnosti, tak ako som už spomínal, pán Anatolij Eduard Učunický kreslil tie prvé dizajny, vznikali už v 70. rokov. Potom samozrejme presviečanie vládnych činiteľov, či už v Rusku, či už v Bielorusku, či v iných štátoch, žiadosť o financovanie projektu, žiadosť alebo dohadovanie rôznymi finančnými skupinami, bankovými domami, no neviedlo to k úspechu, tak v roku 2014 sa projekt začal financovať takým všeludovým financovaním, crowdfundingom. Vidíte graf, že v roku 2014 už sa začínali práce na ekotechnoparku, v 2015 začalo sa projektovanie, konštrukcia alebo výstavba prvej trate a v 2016 roku sme spustili prvý dopravný systém Unibike v novembri. No a tým pádom sa začala už jedna certifikácie. No a ja pevne verím, že z toho, čo sme zameškali minulý rok kvôli korona tzv. Pandémie, tak tento rok naozaj sa začne implementácia a podľa slov panovického už tri projekty, adresné projekty na realizáciu tento rok sú podpísané. Financovaniu, samozrejme v roku 2014 sa začal startup, čiže nábeh spoločnosti. Viete, že každý startup je veľké riziko, nakoľko vznikne myšlienka, nie sú zdroje. No a to startupové obdobie bolo naplánované na 15 etáp, to znamená, že rozčlenené na 15 etáp, kde presne je popísané, bolo popísané, čo sa má urobiť, každé etápe, koľko financí má pri tej spoločnosti. No a začalo sa financovanie projektu v apríli v roku 2014 a to financovanie, tým crowdfunding, respektíve všeludovým financovaním sa robí dodnes cez konvertibilnú zmluvu, ktorá samozrejme zaručuje všetky práva
investorom, podporovateľom projektu. A každý podporovateľ projektu, ktorý dáva pôžičku spoločnosti, lebo je to pôžička, tak samozrejme osobitne môže požiadať, aby na oplátku spoločnosť poskytla startupové podiely tomuto investorovi a on ich môže mať buď vo vlastníctve alebo v držbe, čím garantuje návratnosť samozrejme svojej pôžičky v určitom čase. Na každá etapa samozrejme má svoje ustanovenia, ako som hovoril, svoje tzv. Paragrafy a v každej etape sa realizujú tieto zmluvy pod iným diskontom. To znamená, každý investor má možnosť dostať podiely ako protihodnotu spoločnosti s rôznym diskontom, s rôznou zľavou. Nominálna hodnota každého podielu, tak ako Global Transport Investment, ako materská spoločnosť, emitovala tieto podiely, nominálna hodnota 1 dolár. Od tohto 1 dolára nominálnej hodnoty sa odvíja ten diskont. Keď hovoríme diskont 1 ku 1500, tak keď vydelíte 1 delo 1500, dostávate hodnotu jedného podielu 0,00066 vyjde. No a samozrejme ten diskont sa menil, znižoval sa úmerne so znižovaním rizik. Tie rizika v začiatku boli veľmi vysoké. Nebola technológia, nebol ekotechnopark, neboli inžinieri, zamestnanci, experti spoločnosti, spoločnosť nebola na žiadnej výstave a tak ďalej, čiže rizika boli veľmi vysoké. No ako náhle už sa začala výstavba, začalo sa vnútorné zhodnocovanie. Spoločnosť získavala majetok tým, že budovala, vznikali nové technológie. Tak postupne tie diskonty klesali a momentálne taký bežný diskont v 14. etape 1:40. To znamená, že keď si to porovnáme s rokom 2014, vnútorné zhodnotenie bolo 42-násobné. No a keď spoločnosť vyjde na burzu IPO, Initial Public Offering, bude verejná ponuka už akcií a tá verejná ponuka bude urobená s nominálnou hodnotou 1 dolár, tak si veľmi dobre viete zrátať, aká efektívna je táto investícia. Napriek tomu, že na základe samozrejme konvertibilnej zmluvy sa ponúka možnosť vrátenia tohto vášho vkladu s ročným 4% úrokom. Tie investičné balíky môžu byť jednorázové alebo na splátky. Tu máte možnosť vidieť diskonty, tie bežné, ktoré momentálne sú v 14. etape. Diskont 1:38, tuto je diskont 1:34, tuto je diskont 1:32, 1:35. Že tých možností je naozaj veľa, diskont 1:57, to je najvyšší momentálne diskont v 14. etape. 1:50, 1:48, 1:20. Závisí to od investície. Tie investície môžu byť momentálne od 50 dolárov mesačne do 1 milión eur. Ale tým pádom, že vidíte investičné ponuky pre partnerov, diskont 1:46, 1:38, 1:31. Čo to vlastne znamená ten diskont? Že napríklad v tomto prípade pri investície 1800 dolárov vy dostávate tie podiely 46 krát lacnejšie ako 1 dolár. To je potrebné zúvedomiť. 46 krát lacnejšie ako 1 dolár. No, ale tým pádom, že prišlo obdobie koronavírusové, ako sa hovorí, tak ako mnohé iné spoločnosti, ktoré robia v sieťovom marketingu, ktoré
robia rôzne predaje výrobkov a tak ďalej, vyšli s rôznymi takými lepšími ponukami, tak po dohode s hlavnou spoločnosťou, po dohode s holdingom, naša spoločnosť tiež vyšla v lani s iniciatívou uľahčiť alebo dať možnosť svojim klientom, svojim partnerom, svojim budúcim klientom, budúcim partnerom získavať podiely výhodnejšie, ako to je momentálne v tejto 14. etape, tak stále je v ponuke. Upozorňujem, aj táto možnosť Face of the Future, je to ponuka s diskontom 1:100. Sice momentálne nemôžete robiť investíciu, ale môžete si akože zažiadať o tú investíciu. V tomto prípade je možnosť investovať $5,000 s diskontom 1:100, čiže ten človek získava 500,000 podielov. Už viete, čo to znamená pri IPO, pri odchode na burze, keď tá nominálna hodnota každej jednej akcie už vtedy bude $1. Teraz máte aj násobky potom investovať tých $5,000. Stačí vám, keď si otvoríte túto investíciu na svojich osobných kabinetoch a zažiadáte, tu dole máte možno žiadosť o investíciu, vidíte, že aj mne tu svieti, že žiadosť bola podaná. A v tomto prípade by som povedal, že oslovujte proste takých ľudí z hľadiska tejto možnosti, ktorí aj v minulosti chceli investovať. V lani bola táto možnosť, tento decembra nestihli a tak ďalej. Vieme, že už do dnešného dňa viac ako 560 našich klientov zažiadalo túto možnosť investície a tá možnosť príde veľmi skoro. Takže chystajte tých vašich ľudí, bude to obmedzený čas, je to obmedzené množstvo, ale bude možnosť opäť urobiť s investíciu, tým pádom získať hologram, vlastný hologram, ktorý bude prednietaný počas akcií v Ekotechnoparku, práve v tom múzeu. Takže čakajte na oznam, ako som hovoril, tá možnosť robiť či už 5 alebo 10 tisícov, alebo násobku 5 tisícov investície príde veľmi skoro. No ešte 5 dní máme v ponuke vianočnú akciu Share New Year. Nemáte možnosť tiež diskontom 1:100 podporiť projekt buď $250, $500 alebo $1,000. Môže to byť jednorázová podpora alebo na 5 mesiacov na splátky, čiže $50, $100 alebo $200 splátka na 5 mesiacov. Dokonca môžete poslať vašim spolupracovníkov, ktorí sú zaregistrovaní v prvej línii u vás darčekové kupóny, tiež v tých istých hodnotách. Môžete ich využiť jednému človeku, len jeden darčekový kupón. Tiež je, sú tieto kupóny s diskontom 1:100. Ja by som chcel tu ukázať na jednu vážnu skutočnosť, lebo mnohí ľudia nemajú tie informácie. Ja by som chcel tu demonstrovať, ako sa vyvíjal startup potom už po IPO akcie Facebooku. Zuckerberg uskutočnil startup 7 rokov. 7 rokov pripravoval Facebook na IPO, na východ na burzu, Initial Public Offering, od roku 2004 do roku 2012. Aj s tým rozdielom, že tento startup bol uzatvorený. Nebolo možnosť do spoločnosti Facebook investovať v startupovej fáze.
Samozrejme pre niekoho, pre tých, ktorí ho podporovali, pre korporácie, tí si investíciu robili. Ale sa mohli investovať do spoločnosti až po východe na burzu. Teraz sa hodnota niekde bola nejak na úrovni $270. Ale my, ale spoločnosť Unitsky Steel Technologies, alebo GTI, Global Transport Investment, tú možnosť dáva každý. V tej startupovej fáze, teraz, keď tie podiely sú s veľmi priateľným diskontom, s veľkou zľavou, možnosť má každý z vás. Potrebné to využiť. Máš IPO v spoločnosti bude s hodnotou $1. Tak si prepočítajte, čo môžete získať. Ja predpokladám, že do konca tohto roka východ na burzu bude. Takže už nie sme v takom období, že ešte 5 rokov budeme musieť čakať na IPO. STO, Security Token Offering, ako som hovoril v úvode, bude už veľmi skoro. Čiže spoločnosť bude na tej bežnej burze a na elektronickej burze. Na to nezabúdajte, že už keď príde tá ponuka, ako som hovoril, to bude posledný krát. Už také výhodné ponuky od spoločnosti v budúcnosti nebudú. Aké sú možnosti, aké máte možnosť výberu? Ja som už hovoril, že každá investícia alebo každá tá požička sa uskutočňuje cez konvertibilnú zmluvu, kde sú popísané všetky náležitosti. Že tam vystupuje spoločnosť SVC a SVI ako garant, ako agent, ktorí zabezpečujú, aby ste boli zapísaní v registri, aby ste proste tie podiely dostali. Vy sa môžete rozhodnúť, či budete ich majiteľmi alebo držiteľmi. Ten rozdiel je v tom, že keď sa rozhodnete byť majiteľmi, tak zažiadať, musíte zažiadať spoločnosť cez osobitný dokument, aby vám pridelila tú protihodnotu za vašu požičku, tie podiely a tým pádom za vašu podporu projektu dostávate tie opcie na budúce akcie Eurasia Real Estate System Holdingu. Vy si tie opcie rozhodnete nechať cez tú žiadosť, stávate sa akcionárom a ste zapísaní v registri. No a proste už potom tie veci, ktoré sa týkajú burzy, čakať. Alebo môžete si povedať, že ja nechcem toľko riskovať, lebo burza teraz je tak a koľko spoločnosti teraz sa im znížili akcie na burze a tak ďalej. Ja neviem v budúcnosti, ako tie burzy budú vyzerať. Ale máte proste nejaké zdroje, chcete to využiť, chcete ochrániť hodnotu tých vašich peňazí, tak sa môžete rozhodnúť, že áno, poskytnete cez konvertibilnú zmluvu a spoločnosti požičku na rozvoj projektu a vy sa rozhodnete, že budete kreditorom, ktorý má garanciu, samozrejme zmluvnú garanciu, že po troch rokoch vašej požičky, vašej investície vám spoločnosť vráti ten váš vklad s maximálne 4% ročným úrokom. No a potom ste ako veriteľ majúci záruku, že tým vlastným peniazom sa prídete, sa dostanete späť. Po troch rokoch zažiadáte požiadavku, spoločnosť vám pošle peniaze pustým úrokom. Čiže je to uzavretá garantovaná investícia. Banka vám negarantuje, že keď sa niečo prihodí, že vám vráti peniaze, ktoré máte na účte. No a výhody zo spolupráce, lebo sú naši, máme klientov, samozrejme, máme partnerov veľmi úspešných, ktorí spolupracujú. Čiže vy, tí, ktorí ste tu dnes prvýkrát, sa tiež môžete rozhodnúť, že buď budete klientom, proste máte nejaké finančné úspory
A teraz máte možnosť to investovať do reálneho projektu, do reálnej technológie, ktorá má ohromnú budúcnosť. Ja som o tom 100% presvedčený. Ale môžete začať aj spoluprácu. A na to samozrejme je už veľmi dobre naštudovať si všetky tie informácie, ktoré máme na bezplatných webových stránkach, v kabinetoch, ktoré si môžete zriadiť bezplatne, bez nejakej podmienky, máte 24 hodín dispozícii kabinet, kde sú tie rôzne potrebné informácie, ktoré potrebujete si naštudovať, no a začať tú spoluprácu s našou spoločnosťou. Viete, ja už od februára, keď som sa vrátil z Vietnamu z roku 2020 v lani, som hovoril, že tá pandémia bude trvať, alebo tá situácia s koronavírusom bude trvať 3 mesiace. A nastane ekonomická kríza. Už ju tu máme. Tisíce, 10 000 ľudí aj na Slovensku stratilo svoje pracovné miesto. A to je možnosť sa zapojiť do projektu, a máte veľmi seriózny protočný príjem. Lebo tie výhody z investovania, to je medzinárodná spoločnosť, už sme svetovou korporáciou a vy budete mať v blízkej budúcnosti možnosť deliť sa o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. V blízkej budúcnosti budeme mať možnosť investovať do lukratívnych projektov kde po celom svete. A získavať nielen dividendy z technológie od hlavnej spoločnosti, ale získavať dividendy aj z tých konkrétnych adresných projektov. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií. Už raz urobila. Takže tým prvým 5 000 investorom vyplatil 10 násobok ich investícií v roku 2018. Samozrejme, akcie sú vašim majetkom, auto, dom, ktorý máte vo vlastnom vlastníctve. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. Týmto máte možnosť vytvoriť seriózny sociálny program pre vlastnú rodinu. A z hľadiska spoločnosti my budeme vytvárať týmto sociálny program pre jednotlivé krajiny. Napríklad Vietnam. Aktuálna hodnota akcií, respektíve predakcií alebo opcií je oveľa nižšia ako nominálna hodnota. Hovorím som, že nominálna hodnota je 1 dolár. Momentálne možnosť investovať s diskontom 1:100, 100 násobne menší ako 1 dolár, čiže 0,01 dolára. A v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť, a budete mať príležitosť predať už za tú burzovú cenu. Ale predať časť. A časť si nechať na dividendy. 20% z každého ročného zisku pôjde na vyplatenie dividend. Čiže to je reálna možnosť ochrany vášho kapitálu. Je to reálny projekt, ktorý sa reálne buduje a má ohromný potenciál blízkej budúcnosti. To bol posledný slajd z mojej prezentácie. Ja vám ďakujem za vašu účasť dnes. Ja som veľmi rád, že som tu mohol dnes byť. Ešte skončí to zdieľanie. Som späť, vidíte ma, že? Takže vidíme sa na budúce vo štvrtok o 21. Predtým, ako som už avizoval, o 17. hodine stretnutie s managementom spoločnosti Skyward Community, keď vás zaujíma odpovede na otázky, ktoré nám posielujú naši klienti, tak buďte pri tom. Dnes vám prajem príjemný zvyšok dnešného večera. Buďte zdraví, chráňte si svoje zdravie, chráňte si svoje rodiny. Nebojte sa nič, všetko je tak, ako má byť, všetko bude v poriadku. Majte sa pekne, dobrú noc.